Ideme chutnať spolu našu novinku. Proste je leto, ja mám na sebe sveter. Dobre, mám holé brucho, ale aj tak mám sveter, akože halo, neviem, čo sa tu deje. Táto granola. Je to v príchudi čokoláda kokos. Ježišmaria, musím sa. Dobre, takže poďme na vec. Povedzte mi, ako najradšej jete granolu. Tieto sú vhodné aj do mlieka, do rastlinného, akéhokoľvek, aké preferujete, bezlaktózové atď. Je to granola, ktorá je bezlepková. Sú tam rôzne väčšie a menšie kusy. To je taký akože menší kúsok. Táto granola je s cashew orechami. Je tam náš vegánsky proteín. Choco brownie. To sme dali do toho. Potom tam je cashew orechy. Je tam pufované proso, sú tam bezgluténové ovsené vločky, tá granula je vhodná aj pre tých, ktorí nemôžu lepok. Je akože vidno, ale vidíte to? Proste takéto rôzne kusky. Ja mám, viete čo, hrozne rada? Večer. Zjem večeru slanu. A väčšinou po obede toto nerobievam, ale po večeri mám rada tzv. Ten sladký doťuk a dám si, že do hrnčeka trošku granoly, dám si tam nejaké mandlové, ovsené, kokosové, hodzeké mlieko a zjem to lyžičkou a som úplne, že satisfied, je to proste, že topka. Takže za mňa toto je vhodné ako snack, je to vhodné na raňajky do jogurtu, na hocičo, na tvároch. Pokiaľ nepapáte vôbec mliečko, tak proste na rastlinný jogurt, alebo si môžete dať aj ako topping na ovsenú kašu, proste taká tá chrumkačka na vrchu, ktorá nikdy nie je zlá. Granoly máme nové dve. Toto je čokoláda kokos, čo sme teraz skúšali. V obidvoch sú také čokoládové drobky. Toto máme slaný karamel, pekanový orech, je tam škorica, je to top. Za mňa je táto sladšia, tá čokoládová, ako táto. Obidve sú výrazné, ale táto taká jemnejšia. Sú proste výborné, odporúčam vám vyskúšať obidve. Je to asi jasné. Najlepšie 100 ľudí 100 chutí, každému chutí niečo iné, takže uvidíte, čo na to sami poviete. A to je všetko. Ja vám prajem dobrú chuť, snekujme zdravo. Čaute.